z toho, že ľudia čoraz viacej času trávia v interiéri ako v exteriéri. Vďaka informačným technológiám je človek v neustálom technostrese a chýba mu kontakt s prírodou. Pričom výskumy dokazujú, že rastliny znižujú stres a zvyšujú tvorivosť človeka. V decembri roku 2022 sme sa rozhodli vybudovať v našej triede malú botanickú záhradu s naučnými panelmi. Za cieľ sme si dali postupne rozširovať zbierku rastlín, ale aj množiť rastliny a postupne motivovať aj iné triedy, aby boli rovnako zelené ako tá naša. Chceli sme zistiť, ako ovplyvní prítomnosť rastlín atmosféru v triede, správanie najmä žiakov z poruchami správania a či nás dokážu zbaviť sa stresu. Narazili sme na veľa problémov, najmä u niektorých triednych učiteľov, ktorí neverili, že žiaci sa o rastliny budú starať. Po roku aj pol sa nám podarilo naše malé botanické záhrady rozšíriť množením až do 5 tried, kde sa všetci žiaci napriek nedôvere o rastliny starajú a dokonca niektorí triedni učiteľia nás poprosili, či by sme im tiež nevytvorili rastlinný kutík v triede s naučnými panelmi. Ja som triedna učiteľka 5A a v mojej triede neboli žiadne klietky. Napadlo ma poprosiť siedmakov, či by teda mi s tým nepomohli. Oni boli takí ochotní a do mojej triedy podonášali veľa črepníkov s kvietkami, ktoré rozložili. A odtedy moji piataci sa o ne starajú. Naozaj každý deň ich polievajú, keď je treba, majú tam popisky, ktoré im slúžia na to, aby zistili, ktorých kvietok treba zalievať, ako sa o ne treba starať. No a naozaj som z toho veľmi prekvapená, ako to super funguje a chcela by som tých siedmakov pochváliť, že robia takú užitočnú vec a nadchýnajú aj mladších žiakov k takejto zodpovednej činnosti. V projekte sme skúmali aj vplyv jednotlivých látok, ako sú odvary banánových šupiek alebo škorice.